Ahojte všetci, chcela by som zdieľať veľmi dôležitý odkaz s vami a je to o príprave na Pánov príchod. Lebo mnohí z nás nevedia, ako sa pripraviť a prečo sa musíme pripraviť. A čo znamená príprava? Keď nám Pán hovorí, pripravte sa. Chcela by som vám povedať tieto veci, ktoré mi zjavil Pán. Musím to s vami zdieľať. Pán mi povedal pred 2 rokmi, že čas, ktorý nám zostáva, je už len na prípravu. Pán Ježiš hovorí, moje deti musia byť pripravené na odchod, na vytrhnutie. Toto mi bolo zjavené pred 2 rokmi, keď sme ešte boli v dobe covidu. A máme stále menej a menej času na prípravu, ako sa blížime bližšie a bližšie k vytrhnutiu verného zostatku, tých, ktorí sa pripravili. Takže ako sa pripraviť? Toto sú inštrukcie a zjavenia, ktoré som prijala od Pána Ježiša Krista. Takže poprvé je dôležité sa zobudiť z duchovného spánku, z driemoty. Zobuď sa. Ak nevidíš ten čas, ak nevidíš znamenia jeho blízkeho príchodu, ak neveríš, že Pán Ježiš si príde vziať svoju cirkev, tak si v duchovnom spánku. Po druhé, hľadajte útočisko pod mojimi krídlami, hovorí Pán. Poďte do archy a hľadajte útočisko. Archa reprezentuje Pána Ježiša. Poďte, kým sa nezavrú dvere. Iba v mojej blízkosti budete zachránení. Ponorte sa hlboko do môjho Ducha Svätého. Potom už môže byť neskoro. Neodkladajte to. Ponorte sa do môjho Ducha Svätého teraz. Majte dostatok oleja, tak ako múdre panny. Neskôr už bude neskoro. Nečakaj. Priprav si biele rúcho, posvetenie, sloboda od hriechu, pokánie. Toto je veľmi dôležité. Zamerajte sa na Pána Ježiša bez vyrušenia. Nezamerajte sa na veci tohto sveta. Odpútajte sa od tohto sveta a od všetkého v ňom. To neznamená, že prestaneš so všetkými povinnosťami, ale to, že tvojou prioritou je Pán Ježiš Kristus. Uisti sa, že ho máš na prvom mieste. Nezameraj sa na tento svet. Nezameraj sa na svetské veci. Buď slobodný od ťažoby a starostí tohto sveta. Mnohí sú veľmi zameraní na svoj každodenný život. Sú príliš zamestnaní kvôli svojim problémom a starostiam. Nevedia sa zamerať na Pána Ježiša. Je to životne dôležité, aby sme svoje oči odpútali od seba, od svojich problémov a zamerali sa na Pána bez rušičiek. Odpútaj svoje oči od seba a zameraj sa na mňa, hovorí Pán. Oddiel sa od tohto sveta. Tento svet nie je náš domov. My smerujeme domov. Zameraj sa na nebo. Oddiel sa od tohto sveta a od všetkého v tomto svete. Akékoľvek puto s týmto svetom spôsobí, že budeš zanechaný. Bude to dôvod na to, že budeš zanechaný. Si pripravený povedať, poď Pán Ježiš, poď. Alebo si hovoríš, ešte nie, Pán Ježiš, ešte neprichádzaj. Moja rodina a moje deti ešte nie sú pripravené. Tvoje deti nie sú tak dôležité, ako som ja, hovorí Pán Ježiš. Tvoji rodičia nie sú tak dôležití, ako som ja. Uisti sa, že som prvý. Uisti sa, že ma dávaš na prvé miesto v tvojom živote. Vyžadujem prvé miesto v tvojom živote. Ja som tvoj Boh a musím byť prvý. A pamätajte, že sa pripravujeme pre ženícha. Príprava vyžaduje čas. Mnohí ešte duchovne spínkajú. My sa pripravujeme na svadbu. Niekedy sa tu ľudia pripravujú mesiace aj rok dopredu. A tak je to aj s Pánom Ježišom. Pán Ježiš pripravil svadobné stoly a stoličky rezervované pre nás. Pripravil pre nás domov. Musíme sa pripraviť, kým čas nevyprší. Aj my sa musíme usilovne pripraviť ako nevesta.
lebo my sme zamilovaní do Pána Ježiša. My sme zamilovaní do Pána Ježiša. Málo je pripravených, hovorí Pán. Mnohí nie sú pripravení na môj príchod. Majú iné priority. Nasledujú iné túžby svojho srdca. Sú rozptýlení a míňajú čas, ktorý by mali tráviť so mnou. Je tam rušička, rozptýlenie, ktoré berie tvoj čas so mnou. Túžim vziať svoje deti domov. Nastal čas, aby som vzal svoje deti domov. Ale sú pripravené? Sú pripravené a odhodlané sa oddeliť od tohto sveta? Milujú ma viac než čokoľvek v tomto svete? Som najdôležitejším v ich živote? Musíte sa pripraviť, moje deti, hovorí Pán. Môžem vás vziať, iba keď ste pripravení. Na prípravu je potrebný čas. Už nezostáva veľa času. Musíš to brať vážne. Musíš ma hľadať. Musíš sa pripraviť. Ja som vám povedal, len málo je z vás pripravených. Môj veľký deň je veľmi blízko. Už je všetko pripravené. Len moje deti nie sú pripravené. Pripravuješ sa? Pripravuješ sa na môj veľký deň? Teraz nie je čas na odpočinok. Teraz je čas pracovať. Teraz je čas hľadať moju tvár. Teraz je čas činiť pokánie a obrátiť sa ku mne. Obráťte sa ku mne teraz. Ja som vás varoval. Ide tu o všetko. Moje deti nie sú pripravené. Nezameriavajú sa na to, čo je dôležité. Je tam problém srdca. Ich srdce nie je so mnou. Prosím, sledujte moje ďalšie videá, kde budem zdieľať moje ďalšie prorocké videnia o vytrhnutí cirkvi.